Aj 17. apríla sme zisťovali tie najnovšie informácie, ktoré vám teraz ponúkame v rámci správu. Vítajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zverejnil, že dnes mal otvorený rozhovor s riaditeľom kancelárie pre demokratické inštitúcie a ľudské práva Mateom Makačim o odporúčaniach na zlepšenie volebného procesu. Vučić uviedol, že diskutoval o všetkých aspektoch odporúčaní, ako aj o možných riešeniach niektorých otvorených problémov s Makačim ktorého nazval dobrým znalcom našich pomerov. Vučič poukázal na to, že demokracia ako neustále sa rozvíjajúci proces vždy prenecháva priestor na zlepšenie vo všetkých oblastiach dôležitých pre občanov, vrátanie zlepšenia volebného procesu ako najdôležitejšieho základu pre vyjadrenie slobodnej vôle voličov. Prezident Aleksandar Vučič prijal dnes delegáciu čínskej provincie Hebei na čele stajomníkom Pokrajinského výboru komunistickej strany Číny Nijom UFNGOM. Hovoril s ním o strategickom partnerstve a o zlepšení spolupráce v oblasti zeleného a nízko uhlíkového rozvoja ocele, o hospodárstve, obchode, logistike a technológii. Vučiť pozval čínske spoločnosti, ktoré majú záujem o investovanie v Srbsku a uviedol, že najväčšie pole spolupráce ponúka oblasť poľnohospodárstva a infraštruktúry, ale aj ďalšie. Zhromaždenie Srbska skončilo dnes zasadnutie, na ktorom predstavitelia vlasti aj opozície hovorili o volebných podmienkach a opäť nebola dosiahnutá žiadna výrazná dohoda, ako povedali predstavitelia koalície Srbsko proti násiliu, ďalej sa nepohli, lebo všetky strany trvajú na svojom stanovisku. Prítomná bola aj predsedníčka zhromaždenia Ana Brnabičová a rozhodnutie, či sa budú opakovať belehradské voľby alebo nie, toto rozhodnutie bude donesené v piatok. Minister práce, zamestnávania a bojovníckých i sociálnych otázok Nikola Selakovič dnes položil kvety na hrob trojročnej milice Rakičovej pri príležitosti 25. výročia, odkedy zahynula pri NATO bombardovaní v roku 1999. Ako povedal, bol to vrchol zločinu voči deťom. Pri bombardovaní totiž zahynulo najmenej 79 detí, ktoré neboli legitímnym vojenským cieľom ani métou. Boli to len deti, ktoré umrieť nemali. Ako uzavrel pri pomníku, sa stretávame každý rok, lebo sa nesmie zabudnúť na hrozné dôsledky vojny, pri ktorých trpeli nevinné deti. V Novej Pazove sa tohto týždňa koná 11. medzinárodný kemp pre mladých lídrov v oblasti cukrovky, ktorý organizuje Diabetologický zväz Srbska. 15 účastníkov z celej krajiny, ale aj Bosny a Hercegoviny vo veku od 18 do 30 rokov celý týždeň strávi pod jednou strechou, aby hovorili o jednom cieli. Počas každého dňa sú organizované prednášky odborníkov z rôznych odborov, venujú sa viacerým témam, ktoré sa týkajú zlepšenia života človeka z cukrovky. Krovkov. Ide o významný projekt Diabetologického zväzu, ktorého zmyslom je, aby sa mladí lídry na KEMPE dozvedeli nové vedomosti, ktoré prenesú ďalej do svojich prostredí, kde žijú. Ako vysvetlil koordinátor KEMPu Lazar Begovič, cieľom je teda edukovať mladých prednášajú endokrinológovia a ďalší odborníci. Hovorí sa tu aj o kardiovaskulárnych problémoch, o obličkách, oftalmológii a venujú sa aj písaniu projektov a aktivizmu. V rámci kempu zajtra na námestí v Starej Pazove sa bude záujemcom zdarma merať hladina cukru v krvi a to od 10. do 12. hodiny. U evanielikov a katolíkov Veľká noc už prešla, no ostatní na tento veľký sviatok ešte len čakajú. V ústretí tomu žiaci z gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove zorganizovali svoj prvý veľkonočný bazár. Okrem Učenia a získavania vedomostí je totiž dôležité aj kamarátenie, humanitárne cítenie a empatia a to potvrdili aj žiaci, ktorí bazár organizovali. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlil predseda žiackého parlamentu Marko Malečič, bol to spoločný nápad žiackého parlamentu a profesora náboženstva Aleksandra Ďurdeviča, pričom podporu im poskytla aj kancelária pre mladých obce Stará Pazova a viacerí donátori, ktorí poskytli sladké pochúčky či iné veci na v minulosti už žiaci organizovali Vianočný bazár a prostriedky z predaja využili na kúpu nových závesov do svojich učební a aj tentoraz financie určia na skrášlenie priestoru, ktorý je ich druhým domovom. Na Starej Evanielickej fare je otvorený second-hand bazar. Členky oltárneho krúžku Žien Tabita sa postarali o to, aby sa vyzbierané odevy vybalili, potriedili, všetok tovar pekne poskladali, aby sa od pondelka po obedia mohli otvoriť dvere predajnej humanitárnej akcie. V prvý deň boli s návštevnosťou celkov spokojní a pozývajú aj vás, aby ste navštívili tento bazár do konca týždňa. Práve sme otvorili tento týždeň od 15. do 19. apríla. Jarný second hand 32. poradí. Bazar. Pozývam všetkých spoluobčanov, aby nás prišli pozrieť, niečo si tu kúpiť za ozaj symbolické ceny. Bazar je otvorený od 14. do 19. hodiny. Vítajte. Poradí 47. prehliadka ochotníckých divadiel Sriemu sa začala dnes a potrvá do 24. apríla v Kultúrnom dome Beočín. V prvý deň je na programe najnovšie predstavenie kultúrno-umeleckého spolku Briles Beočina hrama názov Podanik. V piatok sa predstaví ochotnícke divadlo Pepo Krsto zo surduku s hrou Ako de umira. V útorok 23. apríla malo školsko pozorie zo starej pazovy predvedie hru Larry Thompson Tragédia jedné mladosti a tiež ochotníci z novej pazovy sa predstavia zo súboru Mirko Tatalovič Číra a hra sa volá Čuješ li majko moj vapaj. Selektorom prehliadky je literát a režisér Milan Belegišanin, ktorý vyberie najlepšie predstavenia a slávnostný záver bude na programe v stredu 24. apríla. Ešte jedno oznámenie, ktoré sa týka vysielania na rádio Stará Pazova po slovensky. Zajtra 18. apríla vysielanie v slovenskom jazyku nezačne klasicky o 18. hodine, ale začne už o 16.30. Dôvodom sú svadobné hudobné pozdravy. Novomanželmi sú Anastázia Gašparová a Milan Lauko a pri tejto sviatočnej výnimočnej príležitosti všetci ich blízky, rodina, priatelia, susediači, kumovci chcú aj prostredníctvo hudobných svadobných pozdravov zablahoželať mladom anželom. Takže zajtra vysielanie po slovensky na rádiu Stará Pazova začína o 16.30. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovi zajtra odohrajú prvý zápas v finále playoffa Banka Poštanska Šterionica Superlígy Srbska. Ich súperkami budú známe hráčky z družstva Tent Obrenovac. Pôjde o veľmi dôležitý zápas, ktorý môže staropazovčanky posunúť na ceste k získaniu zlatej koruny. Priamy prenos môžete sledovať od 19.00 na kanále TV Arena Sport 4 alebo príďte osobne povzbudzovať do haly Park v Starej Pazove zajtra o 19.00.

Čo hovoria meteorológovia, na zajtrajší deň bude polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej, rané teploty len 2 stupne nad nulou a maximálne denné hodnoty na teplomery okolo 14 stupňov. Mierny vietor zafúka z premenlivých smerov. Ďalšie dni teploty do 16 stupňov. A ako bodka na záver mení oslávenci, dnes Rudolf, zajtra Valér. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.